Igen. Igen, zdravím, prosím vás, po slovensky môžeme sa rozprávať? Áno. Áno, volám o ten Elado Slavia traktor, je to ešte aktuálne? Prosím? Či máte ešte aktuálny ten inzerát? Áno, áno. Máte to ešte? A ja prosím vás, v akom je to stave? Po maďarsky nemôžeme, lebo po slovensky veľmi dobre neviem. No, ja po maďarsky neviem ani slovo, ja viem jedno slovo, že miot, to je med, a to sa asi nedorozumieme. Jo, áno. No, to sa asi nedorozumieme o traktore, že? Teda, keď viem len med Áno, povedať. áno, áno. No, takže neviete mi povedať nič o tom traktore po slovensky, pani Zlatá? Nie. No, to je škoda. To je škoda, lebo som mal on veľký záujem, viete, o ten traktor. Chcel som sa popýtať, že či to má štvortaktovú prevodovku a či je to nastajlované, akože na leto spravené, ale tak bohužiaľ, no tak asi to neviete náhodou, či to má pretaktovaný kompresor. Nie, Neviete. neviem. To je škoda. To je škoda. No dobre teda. A Tak, odkiaľ ste? ja som odkiaľ? Ja spívam pri Prešove kúsok. Jo, Pešove. No. No. To je ďaleko. No. A keby zajtra ste zavolali okolo 10. Večer či... Nevesta vie po slovensky. Večer? Nevesta vie po slovensky? Áno, ráno Koľko okolo má rokov? 10. O koľkej? O 10? Prosím? No, že o 10 teda, Áno. no, to by sme sa mohli dohodnúť. Áno, dobre. Dobre, teda dohodnuté. Ďakujem zatiaľ, majte Dobre. sa. Prosím. Tak ja som nechcel baliť nevestu. To nič, to je škoda, že nevedela pani no, do píče, po slovensky.